David Láska, ktorý aj rozváža kvetiny, keby ste náhodou chceli niekto kvetiny, takže David Láska je super kvetinár. Že 14.43, napravo to bolo 14.23. Takže na tej sekúcii 14.23 a Miško dal 14.43. Pamäť a zlatne chytili ste 14-ky obidvaja. Mato na pravom chytil, držal babetko, respektíve dojča 5-ročné, čiže 14-05, Martin super na pravom prúde a Miško zostrelil, zlepšil sa o jednu stotinku, to znamená 14-42. Dožal pán, že bude to na prvé miesto, je to zatiaľ druhé miesto.